Možná medaile je istá. Možno aj titul. Bude to super. Gregor, fakt si myslíš, že si natrénoval? Čo sa vám nepáči? Však mám ešte 13 dní, čo to nevidíte? Forma jak hrom. Milí priatelia, srdečne pozývame všetkých priaznivcov silového trojboja 2. marca do Častej na majstrovstvá Slovenskej republiky v silovom trojboji, kde sa predstavia tým najsilnejší spomedzi mužov, žien a masters. Diváci uvidia drep so 400 kilami, alebo viac ako 300 kil tlaku na lavičke. Príďte všetci, budem tam aj ja, Gregor Hološka. Tešíme sa na vás.